Zdravím vás, ja som Hogi, dneska tu máme historické prvé video na našom Let's Playerskom kanáli. To som dojebal. Čaute. Prvé Let's Player video, ok? Je to Slender the Arrival. Takže hlásime sa vám po dlhej dobe. Dlho ste nás nevideli, mám tu lampu, mi to svieti do ksichtu. To je jedno. A ideme sa zahrať. Takže mám nový komp. Ako ste mohli vidieť náš predovší vlog. Takže start game. My sme v poriadku, my sme úplne v poriadku. No, tu máme nádherný billboard. Land for sale. Miesto pre kúpu, alebo land pre kúpu, alebo les pre kúpu, alebo Toto je akože hra na stage, toto je prvý stage, úplný začiatok a musíme v takom dome nájsť všetky veci a taký kľúč, potom nás začne naháňať Slenderman. To je ešte tá prvá časť, to je ešte v pohode, no ale potom v druhom stage ideme do bane a tá sranda končí. To sme ešte psychicky ani raz nezvládli, vždycky sme to museli vypnúť, lebo Majo sa tu počúral minule. No, si povedal, že nikomu nepovieš. Ale ten stage, čo hľadáte tých 8 stránok, to sme prešli dvakrát na prvýkrát. Super. Gratulujem ti k výkonu, môžem ti zatancovať slavnostný tanec? No. I am CM, to wake and turn. Dobre. No stačilo mi. Späť k hraniu. Dobre. Takže je to od Blue Volačo Productions. Mohol by si pobežať? Pobežím, radšej. Máme to na úplne ultra grafike, ktorá môže byť najlepšia. Notebook by mi už dýmel, keby som to mal na ultra grafike. A máme tu 40 frameov. Čo je celkom slušné. Tu je nejaká oktávka, nejaká ona zabarikadovaná. Všimnite si, čím ďalej idem, tým sa to stmavňuje. No, keď ideme ku domu, tak bude totálna tma a všetko začne. Tam už sa začne zjavovať Slender a koniec. Sranda končí. My začíname. Malinko posujem mikrofón, lebo sa mi to nejako nepáči. Dobre. Už ako môžete vidieť, už to je také tmavšie. Malinko. Už sme pri za chvíľku to všetko začne. Inak ospravedlňujem sa, ak počujete zvuky klávesnice, lebo máme aj mikrofón úplne pri klávesnici. Presne tak. A musím vlastne ešte rozprávať, aby ma bolo počuť, lebo ten mikrofón je strašne ďaleko a tá antenka je biela a pritom tie repraky majú teoretickú audiokoncepciu. Presne ako povedal. Aký to bolo úplne od vecí. A tu sa nám končí. Začneme sa smievať. Tu už vidíte, že je to tma. Tu už nejakí uchyláci behajú pri stromoch. Ako napríklad Slendyman. Doľava. Tu je taká fotka nejakého švárneho junáka z Oravy. Charlie Medicine GR. If you have seen this child, please contact 555-3799. Je to Ja. Ale nemá kredit. Sexy dom, neviem kto im platí elektriku, keď nikto nebýva. Ale také veci nás nemusia zaujímať. Absolútne. Adidas taška. No, slendík pomalovaný, super. Nemáme flashlight, ako môžete vidieť. Baterka. No, pre tých Nemcov. Dlho nemastili dvere, ako počujem. Máme flashlight. Hell yeah, baterku. Dobre, je to sexy. Je to sexy, vidíte? Aj klince na plote vidím. Dobre, dávaj. Takto silno svieti. Oh shit. Tu nič nebolo, len tá flashlight. Kvetinka zvednutá, nevadí. No. Hrnčeky. To je Anna Mária. Bad Hayes, Čikeriony, oco. Flashlight, batteries, extra tape, lighter. Tu sme mali asi všetko zobrať, či? Neviem. Maybe. Som tu napredel, je tu malinko teplo. To nikoho nezaujíma, ja viem. No. Takže. Luxusná sedačka. Šachy tu hrajú, nejakí detkovia určite tu boli. Doutníky.
To bol zvuk. Nádhera. Bravissimo, bravo. Dobre. To je čo? To je New York? Či Londýn? Nie. Plazma. Baterky. Na tej Phone. Tak na papiere zober. I can't thank you enough for... Thank you. Fuck your tits. Nič, Slendy. Krásne dievky. Ani nie, no staré. Budem ma otvárať okno. Tam bolo dačo. Nebolo. Pozeraj. Nebolo. Bolo tam. Kde? Kľúče. No kde? No. Tam na tom stolíku. Hej. Nikde nič nebolo. Zdravičko. Ďakujem. No je flashlight, takže ideme sem. Nejaké tašky špeciálne. This shit. Slendík tu akože nikde, ništ. Alebo čo si myslí? Učeraky a hajzel nevyčistený. To je prdeli. No, takže. To si nevšimajte, to sú malinké technické problémy, ale už sú vyriešené. No. Nahráva to na C-čko či na D-čko? Na T-čko. No tak, chvála Bohu. No, tu ništ. Slendi pred... Krabice nejaké staré. Minule sme tu asi pol hodinu hľadali tie kľúče debilné, vytrbané, hrdzové. Teraz sa história zopakuje a vytrema. No, vytre ho tu. No, keď stále budeš kúkať von oknom, jasné, že tu budeme hrať pol hodinu, však dávaj. Ja obdivujem prírodu, hej. Kvetinače, postel, nejaké postavičky Star Wars. Blue Isle Isleprod Studios. Dobre, nikoho to nezaujíma, Majo. Keď si chcú vidieť Slendera. Ale toto je firma, ktorá vyrobila Slendera, hej. Dávaj. A kľúče ani nikde, ty koko. Asi budeme pol hodinu hľadať tie kľúče. Nebudeme. Doľava. Si mali ísť. Všetky musíme dôkladne pozrieť. Sú není? Nikde. Budú dole. Nebol si v všetkých izbách. Ide, nemusia byť už len dole. Ešte tuto rýchlo pozriem. Či není náhodou v kúpeľni niekde zapchatý hajzel s nimi? Ništ. Nič. Dobre, ideme dole sa poprechádzať ešte. Ešte toto je. Tu nič. No, vôbec nie. Ja viem, ja som totálne slepý. Ale, takže ideme sem. Do tejto fucking izby. Ktoré to všetko začne. Oh yeah. Samý Slender, všade Slender. Takže hľadáme 8 stránok, hej? Ale ne. Máme nejakú stránku? Jednu? Jebem, čísť. No dávaj. Boha. Nenávidím, keď sa pozera stále von oknom, však hraj. Som nervózny. Teraz by mali zasi prestať to a hľadať tie debilné stránky, tých 8 stránok. Garage. A tam nič. Šmikala. Chod sa šmiknúť, spravíš mi strašnú radosť. Prosím. Ideme ešte šmiknúť. Prosím. Nádhera. Super. Tam bola tá brána, ale však v pohode. Tu až. No, ty si však opočne smer. Nejaký si múdry počúvaj. Musíme divákom toto prostredie všetko poukazovať, vieš ako. No. Tu sa skončil stage 1. A ideme hľadať 8 stránok. To bude úplne napínavé, hnusné. Tu stage 1 pokračuje. Úplne sa poserem, ty kokos tohto už. What the fuck, toto som ešte nikdy nebol. To je random, nie? Čo ja viem. Nedá sa ísť? Muzička, aj bestrička.
Aha. My sa veľa dozvedeli o tom. Takže jedeme dál. Jedeme dál. Oh shit. Dobre. Ideme zobrať prvú stránku. Kam ideš? Dole. Čo mám skočiť, jak taký chuj? No. No, tu máme hneď dve dole a to. Jedno. Čího. A už Slendy vyšiel z jaskyne Doprava. a ide na zóne zožrať, takže... Tu je za nástenka ináč, že? O ktorej som hovoril. Minule, keď sme to hrali bez natáčania. Dobre, dve stránky. Shit. Joj, Slendík, ty si nejaký štramák dneska. Ty sa navoňal, čo? Nejakou luxusnou voňavkou? Utekaj. Bude stačilo by. Pozor. Ale, teraz zdraj. Však pobež. Čaká, nebežím? Choď popri plote. Stanček. Nejako rýchlo nám to dneska ide. Jop, 4. Len aby nás nechytil. Ten dom bude najhorší. Doľava. Taký dom a... To sme mali iba si ho pomenul. Oh shit. Tu pravdepodobne zdochneme, takže som jasnovidec. No choď dnu. Nie je to tá stránka? Ty je hneď na kraji. No už nie je to ono. Ojojojojoj, Slendík. Ty štramák jeden zasratý. Už mi začína tiec spod. Tam bola. Nebola. To bolo ten oný, také te. Dám si ešte okolo jedno kolečko. Štramačisko, tam idem radšej. Ideme si dať ešte jedno koliečko. Bež. Rozmýšľam, však ja bežím stále. Rozmýšľam, že kde bola minulé tá stránka. To na randomne. Môže, že tam aj nebude. Musí tam byť. Ja už mi trase obraz. Ježiši, to je úplný uchyl hento. Ja sa ho bojím. Fuck, stránka. Už konečne. Fuck. Kde si stránka? Olecko. Bude tu niekde, musíš poriadne popozerať. Oh shit. Fucking bitches, man. Fuck your mama. O, nie je tu dobré. Poriadne popozeraj. Vieš ako mám, tak tu sme boli. No poď si to hrať ty, keď si taký múdry. No čo, ale keby to hrám tak poriadne. Ništ. Tam bola. Napravo. No kde asi nevieš? Tam si už slepý. Napravo. Tu. To je jedna stránka, ti poviem. Ništ. To čo to? Šlapni na gule, či čo? Ty máš taký zvuk. On úplne retardovaný! Ježiško na mysle. Fuck. Ja si myslím, že tento dom môžeme nehať na inokedy. Toto ešte nič oproti Stage 2. Toto je úplný slaďak, ty vole. Stage 2 tam už nebude slandé, tam je niečo veľa horšie. Taká náslnička. Ktorá uteká. Tam bolo na tej stene sa mi zdá. Nebola. Vidíš? To je stránka. Nebola tá stránka. Dáme to ešte raz, nie je sranda. To je odkade. Od začiatku. Úplne? Otade to. No, dáme to ešte raz. Máme za chvíľu. Choď nie do toho domu, lebo teraz sa ešte tak nespálnuje. To je múdra taktika, musím ti povedať. Takže idem to nájsť. Hneď sme tu, paráda. Dobre, takže kde je stránička?
Poďme za dielečko. No čo, je tu tá stránka? Je tu tá stránka? Tu som vôbec nemyslel, bola tam. Nebola. Bola tam, veľmi. Tuc. Poradne to popozeraj pomaličky, máš čas. Jop. Rýchle von. Už počujem toho zmrda, jak si prdí. Fuck. Oh shit. Moja taktika je sa dívať do zeme, ale chcem, aby ste z toho niečo videli, takže sa nebudem dívať do zeme. Tu je niečo, či nie? Neviem, malo by byť. Tak není. Na strome není. Nás hojebali. Není tu nič. Chudáci. Celý Blue Isle Productions, či ktorý chuj toto vymyslel. Ocena, tu je auto. Paráda. Ďalšia stránka. Buď som slepý. Alebo tá stránka tu nie je. Tu je. Dobre. Kdeže, ja som pohodek. Hej, počkaj, keď budem hrať baňu. Keď ti to spravím, tak sa aj dosereš. No baňu ja... len za 500 € budem hrať baňu. To baňa to je proste extrém. To je moc. To je asi najhorovejšia hra na svete. To sa nedá psychicky zvládať. To je otras. Tam. Auto. Ďalšie. Ty vole! Kde bol? Hneď pri tebe sa dívaj. Oh shit. Ďalšia. Ďalšia, ježiši Slendy, ty chudák jeden. Ideme sa po kobylkách na zemi. Ďalšia. Ja tam, kde sme boli. Ukáž, musím si stať videčko. Zastav. Áno, je to ono. 4. Oh yeah. Doprava. Like a boss. A kam nevieš? Tam hore niečo svietilo. Po ceste sa musíme stále držať, lebo inak sme prdeli. Paráda, ďalšia. Oh yeah. Beaches. A kdeže Slendy, darmo sa snažíš, ty si úplne kripel. Hej, počkaj na konci. A kdeže? Tam bola. Ale kdeže Slendy? Sa ti slieva, či čo? Ty ma nedostaneš, ani keby sa posral. 5 z 8. Dávaj. Bež. Ďalšia. Nastenka. 6 už iba 2. Ty vole, teraz sa mi spávim prexichtom a ja skolabujem. Robíš. Dobre, tu je. Nejaký veľký chujo. Čo tam stojí na súde? Oh fuck. Slander znamená veľký štíhly muž, vysoký. No tento je nejako extra veľký. Posledná stránka. No a tu budeme hľadať pol hodinu, ty vole. Pol hodinu budeme hľadať. Zelená náhodou, musí to niekde byť. Tam niečo svietí. To bude ona. Tam už boli, nie? Neboli. Bolo mimo. Prosím, tam je tam. Nie tam. Neviem ti povedať, ale... Shit! Aký bitches. Jo, je tu! Jo! 8 z 8. Bitches. A teraz aj tak nás zabije, takže to je jedno. To je jedno vlastne. Kde je ten krásavec? 3, 2, 1. Teraz je ukážka. Ktorú môžeme ovládať? Aha, nemôžeme. Môžeme, aha. Hej, bož. Ja. Doň ho. Dáš mu na ksicht. Na tú ponožku, čo má na hlave. Konec. Yeah.
ďalší stage. Takže toto bola prvá epizóda Slend the Arrival. Ak sa mi to páči, dáte like, koment, odber, podporíte nás tak v ďalšej tvorbe. A my sa budeme s vami lúčiť. A čaute. Čaute.